Ahojte. Čo je Lev? Lev? Áno, Levi. Vidíte, zase strácam hlas. Neviem, ako to so mnou dopadne. Dúfam, že dobre, že to cez víkend nejako preliečím. Neviem, čo sa to so mnou deje, či ma niekto hreší, alebo čo. Môže byť. Ale tak mne je to jedno. No a na začiatok vám chcem iba povedať. Upozorniť. Nevenujem sa temnej sile, nespolupracujem s temnou silou, nesedím za jedným stolom s diablom, nekavičkujem s ním ani nič, venujem sa čisto vám, ľuďom. A silu a to všetko, tie vedomosti mi dávajú oni hore, to je svetlo, svetlá strana. Takže nemajte obavy, ja vás iba chcem upozorniť, že je to čisté, nemusíte sa bať. Nezvádzam vás na žiadne chodničky. Takže takto. Čo vám chcú povedať anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca? Práve teraz. Anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, znamenie lev. Čo musia vedieť? Znamenie leva. Práve teraz. Znamenie leva. Čo musia vedieť? Práve teraz. Znamenie leva. To je veľa. Jednu kartu ešte. Anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca. Znamenie leva. Levi. Táto karta často ide von aj ostatným znameniam. A to je veľmi krásna karta takého tepla vo vašom vnútri, vo vašom srdci, Levi. Čaká vás pohoda a teplo vo vás. Ako prvé vyšlo hroby. A ako sa to povie? Cintorín. A je to strach, ktorý nie je potrebný. Asi tak. Nie je nepotrebný strach. Vy máte z niečoho strach, čo sa nestane. No, v budúcnosti sa to nestane. Ale vy máte strach. Alebo máte strach z niekoho, to absolútne netreba mať predtým strach. Alebo máte strach z nejakého situácie, ktorej netreba mať strach, pretože dopadne to dobre. No, máte nejaký strach, ktorý nie je potrebný, pretože to dopadne dobre. Máte tu, že sa vám to také vyhorenie a to všetko sa vám zníži a bude lepšie. No, že sa vám to rozkvitne, vám ten kvet, ako sa povedal, ale odpuste, nie. Odpustite sebe, odpustite ostatným. Lebo to je veľmi dôležité, aby ste boli slobodní, aby ste sa osobali. Ja už som odpustila všetkým, aj tým, čo mi píšu také komentáre. Ja som im odpustila. Odpustite všetkým, čo vám ublížili. A aj sebe. A hlavne sebe. Pretože toto je najdôležitejšie, aby ste odpustili sebe. A tá, zníži sa vám. Tie starosti, čo máte teraz, sa vám znížia. Pracuje sa na tom. Levy. Čo? Ešte levy musia vedieť práve teraz. Čo ešte levy musia vedieť práve teraz? Voda. Levi, voda vám pomôže. Voda vám pomôže vás očistiť sprcha napríklad tej negatívnej energie alebo stáne pri vode. To vám pomôže vyliečiť aj srdca. Voda. Uzemnite sa, matka prírody. Uzemnite sa a predstavte si samých seba, ako máte nohy, ako korene strom. A zakorente sa hlboko do zeme. To vám pomôže, Levi, aby ste, ak príde vietor, ak príde búrka znova, aby ste stali pevne a neodfúklo vás to znova. Takže zakoreňte sa. Matka prírody vám pomôže aj vyliečiť vaše sklamania, bolesti vo v prírode. A ďalej tu máme životný cieľ. Vašim životným cieľom je dať radosť ostatným a nielen ostatným sebe. Dať radosť sebe. To je váš životný cieľ, aby ste boli šťastní. To je životný cieľ váš, Levi. Aby ste boli šťastní. A robiť radosť aj ostatným ľuďom. Roznášať svetlo. A nerobte si veľkú starosť s tým, že aký je váš životný. To k vám príde. Toto vám k vám príde, aký je váš životný cieľ, Levi. Takže buďte šťastní. Dajte sami sebe svetlo a šťastie. Takže toto bolo pre vás. Majte sa krásne a my sa uvidíme
na ďalší týždeň pri väčšom výklade na vaše znamenie. Takže majte sa krásne. Pa!